Petra doma sedela, potichu len civela. Roky sa nič nemení, pocit zlý v nej pramení. Sivá dlažba, stena biela, nudná je tá izba celá. Pocit taký divný má, čo s tým robiť sa len dá. Jedna známa Martina tiež to doma preklína. Ona ale tak spravila, aby pocit upravila. Potom Petre povedala, kde pocity upratala. Keď podlaha je sivá, keď steny biele máš, keď už si z toho divá, keď vlasy si trháš. Vtedy pomoc vyhľadaj, do auta sadni, na cestu sa daj, do lištového centra. Do lištového centra. Do lištového centra. Martina tam nakúpila lišty, sokle, doplnky. Petre potom oznámila, jak vyriešiť tie vlnky. Lištové centrum doporučila, skladové zásoby ospevovala. Okamžite takmer všetko nakupovala, len pár vecí od nich objednať musela. Petra rýchlo do auta sadala, lištové centrum v navigácii zadala. Už žiadna sivá ani biela nebude, už cestou pocitu sa rýchlo zbavila. Podlaha je sivá, keď steny biele máš, keď už si z toho divá, keď vlasy si trháš. Vtedy pomoc vyhľadaj, do auta sadni, na cestu sa daj, do lištového centra. Lištové centrum to miesto je, kde dizajn a kvalitu nájsť môžete. Predajne veľa tovaru majú, preto tam nákupy robiť sa dajú. Do lištového centra. Do lištového centra.